Všetko v poriadku, nič nejde. Cesta v poriadku. A vizuálne vyrušenie. Vizuálne. Vizuál zase. Netlať na ňu, netlať na ňu, ešte si nie je isté. Ostaň stáť. Prechyť si ju, prechyť si ju. Už to bolo pekné, už to bolo pekné. Netlač na ňu, hej. Nech sa ona rozhodne. A tu teraz presne nejakého človeka, čo tu prešiel. Choď, choď poza auto. Ale, dobre, dobre. Super, kočka, výborná. To je hodno. Super.